Károly Lénár in memoriam. Monsignor Károly Lénár sa narodil 4. apríla 1923 v dedinke Dolinka, ktorá sa nachádza v údolí Ipľa. V roku 1943 absolvoval benediktínske gymnázium v Ostrihome. Teologické štúdia absolvoval v Bratislave a Budapešti a hoci tam mohol zostať aj po druhej svetovej vojne, rozhodol sa vrátiť na Slovensko, kde bol v roku 1948 vysvetený za kňaza. Svoju kňazskú činnosť začal v Cíferi. Následne pracoval ako nemocničný kaplán v Nových Zámkoch. Po prevrate v roku 1948 odmietal spolupracovať s tajnou službou. Nesúhlasil s hnutím mierových kňazov a ani nepodpísal pozdravy Stalinovi. V roku 1950 začal pôsobiť ako kňaz v obci Nenince, no krátko na to bol naňho vydaný zatýkač a aj napriek podpore veriacich ho štátna bezpečnosť nakoniec 9. decembra 1951 zatkla ako nepriateľa systému. V reakcii na zatknutie sa v obci zhromaždilo viac ako 1500 veriacich. Dáv obsadil poštu a napadol predsedu miestneho národného výboru. Nakoniec museli štátne orgány do Neniniec povolať armádu. 6 ľudí bolo zatknutých pre obvinenia z výtržníctva a 7 pre obvinenia z velezrady. Károly Lénár bol 2. októbra 1952 odsúdený na 17 rokov väzenia za vlastizradu. Väznili ho okrem iného v Ilave, Leopoldove, Mírove a Jáchymove. Koncom roka 1958 ho poslali do Valdíc, kde pracoval ako brúsič skla. Z väzenia bol nakoniec prepustený o 5 rokov skôr, 20. augusta 1963, na amnestiu. S podlomeným zdravím musel 7 rokov pracovať ako robotník a až v roku 1970 sa stal opätovne farárom v obci Dvory nad Žitavou. Od roku 1987 vykonával svoju pastoračnú činnosť v Tvrdošovciach až do svojho odchodu do dôchodku. Tu sa príkladne staral o údržbu kostola. Obohatil ho o nové vežové hodiny, oltár, Betlehem, kaplnku na cintoríne a inicioval vznik sochy svätého Štefana. S jeho pomocou vzniklo Mládežnícke katolícke spoločenstvo. Posledné roky svojho života strávil vo svojej rodnej obci, kde vypomáhal ako pomocný kňaz až do svojej smrti 20. augusta 2005. Károly Lénár bol jedným z hlavných organizátorov modlitebných dní v Komárne, založil a viedol nadáciu Dobrého pastiera. Celý život slúžil Bohu, cirkvi a veriacim na južnom Slovensku. Učil, povzbudzoval, utešoval a viedol svojich veriacich až do svojej smrti.